Vyšívanie bolo kedysi bežnou činnosťou našich predkov. Táto nádherná tradícia našich starých mám bola priblížená deťom a ich rodičom v útorok v priestoroch Slovenského národného múzea. Tí najmenší si mohli vyskúšať vyšívanie netradične do papiera. Farebné nite, ihly, papier, rôzne kvetinové vzory, listky, srdiečka a iné ornamenty. S týmto všetkým pracovali deti na milom komornom podujatí s názvom Láska vyšívaná. Obsahom tohto podujatia bolo v prvom rade opäť priblížiť ručnú prácu, hlavne deťom, aj keď trvám na tom, že nie len deti sa môžu prísť odreagovať. Teraz? To? Áno. Už máme stonku hotovú. Robíme vyšívanú pohľadničku vlastne pre maminy s tým, že približujeme vyšívku ako takú a základné stiehy samozrejme. Vyšívam taký kvietok. Vyšívam si do papieru. Baví ma, že to je také, že to není moc námahavé a je to zábavné. Vyšívam taký kvietok. Detváky strihali, vyšívali a všetko im išlo od ruky. Navliecť niť do ihly nebolo jednoduché, ale šikovníci všetko zvládli. Postupne spod malých ručičiek za pomoci maminiek a organizátorky podujatia vychádzali pekné obrázky. Na papierovom podklade sa to doslova hmírilo pestrofarebnými niťami. Deti sa mohli naučiť aj rôzne druhy výšivky. Krížikovú výšivku, hladkovanú výšivku na papieri, ktorý aj keď sa nezdá, ale tá samotná výšivka je zložitejšia. Láska vyšívaná bola nielen o tvorení a nápaditosti, ale aj o obdarovaní osoby, ktorá je v živote každého dieťatka tá najdôležitejšia. Všetci chceli potešiť svoju mamičku a z lásky jej na pamiatku podarovať nezabudnutelnú pohľadnicu. Keďže sa nám blíži deň matiek, tak sme spojili vlastne dve dobré veci do jednej. Že to robím pre maminku. Asi pre maminu alebo pre babku. Dielne sa opakujú, pohľadnice vyšívané sme už robili a mali úspech, preto sme sa k ním vlastne, myslím, po tretíkrát vrátili.